Naučili sa sme chodiť belgickí pretekári. V podstate oživili to štartové pole, že nie je to len také naháňanie sa medzi Slovakmi, ale je tu aj tá medzinárodná účasť. Ja myslím si, že hlavne tí belgickí pretekári dosť pozdvihli látku toho slovenského pohára. Yes, I like the course. It's fairly technical, with some fast things, and yeah, it was funny to do. Škoda toho pádu na štarte, čo vlastne poznamenalo celý príbeh pretekov. Tak ale stáva sa. Mne sa trať líbila hodne, bola dosť technická, ale nebola zase tak fyzicky náročná, co mi docela vyhovuje. A bola fakt hezká. Mne sa fakt líbily ty úseky v těch, na té BMX trati a nejvíc ty technické, takže som sa snažila po té rovině jako vždycky založit a tú techniku jsem si užívala, ale holky mi to udělali dost jednoduché, což jsem fakt úplně nečekala. It was very hard. The second one, Arne Vrachte, was close behind me. I always had to do my best to make a gap and to stay on the first place. So it was not easy.